Dobrý deň. Dneska by sme vám chceli predstaviť našu školu, ktorú sme postavili ja, Maroš Liptak a Janko Spíšiak. No Janko, iba sem. Už som tu. Dobrý si. Takže, chceli by sme vám ju predstaviť. Tu sú naše prekrásne zastavičky, auta našich učiteľov, ku ktorým radšej bližšie nejdeme. Ako všetci dobre viete, voláme sa základná škola Petra Kellnera Hostinského. ZK je náhodou zase. Nejako by sme sa chceli... Nejako by sme sa chceli dostať do šatní, ale neviem ešte ako. Ďakujeme. Ďakujeme vám. Takže by sme vám chceli predstaviť naše hviezdne šatne, ktoré ešte nie sú úplne dokončené, ale tiež sa to dokončí, keďže spravíme ešte jeden diel, v ktorom bude ako keď sa učíme niečo. Spodné šatne sú tiež nejako, sme ich spravili, aj keď obmedzený čas. Sme mali na to, tu je naša hviezdna chodba, trofeje, tí, ktorí toto všetko zmajstrovali. Podoriediteľne. Máme tu nášho šejka Juraja Matejska, zastupkyňu šejka a tak ďalej. A potom tu sú tie zvyšné hlúposti. A môžeme ísť ďalej. Kvietky. Nádherné kvietky. To je Tam je Peter. Bilbergia, Saracena. To je hostinský Peter Kellner. Aj tam je hostinský dade. Tu je 8. trieda, kde chodíme my s Maruškom, tu prítomným. A tak ďalej. Potom hneď vedľa nej je 7. trieda. Povedz nám niečo o sebe. Kto, ty? Ty. No povedz nám niečo o tebe. No povedz. A potom sú tu už len také vedľajšie triedy, ešte by sme vám chceli predstaviť fyziku. No teda čo? Na ostatné učebne. A ešte čo by sme chceli ukázať? Onu telocvičňu. A dvor. A dvor máme čas. Teraz máme telocvičňa. Hviezdna telocvičňa, normálne koše, všetko. Je normálne. Zazvon na zvonček, hej. Pozerajte, hviezdny mechanizmus. No zazvon na to zvonček. Čakaj. Musím tam vyliesť. Napínavé, ne? Dobre, teraz tu máme hviezdny dvor. Skoro ako v skutočnosti. Skoro. Skoro. To by bolo už pomaly asi všetko. Ešte kuričská miestnosť. Druhú budovu by sme chceli dokončiť niekedy inokedy, lebo teraz to je dosť namáhavé momentálne. Tak inak už asi nič. Tadovi.